To je fakt dobré. Ideme chutnať nové 4 druhy ovocí. Dobre, ja otváram marakuju. Pozri sa na toto. Akože vnútro marakuje, len to je... To je fakt dobré. To je fakt dobré. Je chladko kyslé. Toto bude môj favorit určite. To je hrozne dobré. Hovorím to na video. Marakuja dávam 10 z 10. A ja dávam marakuja 10 z 10. Ja otváram niečo neznáme. Broskyňa. Dobre, to je sladké. Taká chrunkavúčka. To je fakt dobré. Broskyňam dávam 8. Ja možno aj 9. Mi to fakt chutí. No možno aj ja. Fakt je dobrá. Ok, slivka. Máš teda čerstvú slivku? To je dobrá. Proste slivka. A taká ešte bude jesenú kašičku. No. Poďme na ovsenú kašu. Alebo aj na koláčik. Vieš, čo robila? Banana bread. Som tam dala liofrizovaný mix, normálne som tam vysypala. Som to zamýšľala, že to je dobré. Posledné, kukurica. Broskyni dávam tých 9 a slivke dávam 8. To vyzerá úplne kukurica normálne z konzervy. Aha. Nejaká Lahunka. Nevieš, že máš niečo... to ešte neviem. To je jak nejaké zdravé chipso popcorn. Ale že to je dobré. Ale aj tebe to trošku pripomína chipsy, nie? Vieš, čo trošku pripomína, keď sme v bufete kupovali takú kukuricu. Aha. Je výborná. Takže tie kukuričky bývajú také Áno. tvrdé. A táto je úplne taká... To je lahunka, jak také, a nevieš, že niečo... To je jediná nevýhoda, že môžete už proste strašne veľa toho zjesť, ale to je aj zlý ovocím. Že není ani moc slaná, ale zároveň je taká výrazná. Je úplne sladká. Nepríde byť taká slanšia? Slaný je so sladký je koláč, hej? Trošku doslaná není? Mi sa nezdá. Akože... Trošku možno. Myslím, že... Nezvládnem. No dobre, dávam 10. Tiež. Ja dávam kukurici 9. Takže pýtame sa, máme kukurica, slivka, broskyňa, marakuja. Dajte nám koment, že ktoré ovoce by ste chceli, alebo či chcete všetky, alebo ktoré ako prvé. Marakuju chcete? Marakuju chcete, aj kukuricu chcete, aj broskyňu chcete. A dáme ich asi všetky. Chcete všetko? Vlastne ich dáme asi aj tak všetky, aj keby ste nechceli, lebo fakt sú dobré.